Nový a rýchlejší 4G internet. Tak toto ponúka už aj v Banskej Bystrici pre svojich zákazníkov mobilný operátor O2. Pokrytie LTS sieťou sme priniesli do celej Bystrice, čiže komplet celé mesto Bystrica plus blízke okolie. Pokrývame aj Zvolen. Tento rok tých miest je 13 najväčších, v budúcom roku toho bude ešte viac. LTS sieť je najrýchlejšia mobilná sieť. Znamená to, že pohodlnejšie a oveľa rýchlejšie môžete surfovať po internete. Najlepšie je viditeľné to zrýchlenie napríklad pri YouTube-ových videách. Doteraz sme boli zvyknutí, že keď ste si na nejaké video klikli, tak sa vám načítalo a robila sa tam taká šedá palička, kým ste si ho mohli pustiť. LTS je natoľko rýchla, že vám to video spustí prakticky ihneď. Ak by ste chceli využívať rýchlejší internet, musíte mať telefón, ktorý je schopný pracovať v tejto sieti. Pokiaľ je zákazník v pokrytí LTS sieťou, tak ju využíva bez toho, aby o tom vedel. Telefón väčšinou si to prepne aj sám a ja sama mám skúsenosť, že si koľkokrát nevšimnem, že to skočilo na najrýchlejšiu sieť. Za rýchlejší internet ľudia nebudú platiť viac ako doteraz.